Komunita svätého Egídia je pre mňa známa skoro tých 8 rokov. Táto komunita je životodárna pre skupinu ľudí bez domova, ktorí stratili domov, ktorí stratili zázemie a ocitli sa sami. A táto komunita je dôležitá aj pre mesto Banská Bystrica, lebo nám pomáha pri starostlivosti o ľudí bez domova a vlastne nám dáva aj tie informácie, ale teda hlavne táto komunita poskytuje nielen materiálnu, ale aj takú duchovnú pomoc. A vlastne to je dôležité v tom, že dáva tým ľuďom pocit priateľstva a že nie si sami. Naša služba spočíva v tom, že sa stretávame s ľuďmi bez domova a snažíme sa s nimi vytvárať priateľstva, vytvárať vzťahy, dávať im pocítiť, že majú rovnakú ľudskú hodnotu ako všetci ostatní. Momentálne sa stretávame asi 10, taký pravidelný. Stretávame sa tu pri kostole svätej Alžbety. Začíname o 5. modlitbou, teda my už skorej 16:30, kedy pripravíme nejaké chlebíčky, kávu, čaj pre týchto ľudí, pre našich kamarátov. Potom o 5. máme modlitbu, na ktorú sú pozvaní aj oni. A pomodlíme sa, potom presunieme pred kostol a tu iba tak trávime čas. Pre mňa je komunita miesto stretnutia, miesto, kde sa budujú priateľstvá, kde je priestor byť sám sebou, možno zastaviť sa a tak si možno aj utriediť hodnoty a to, čo je pre nás dôležité ako pre ľudí, že naozaj byť s priateľmi, myslieť vlastne na rozhovory a hlavne počúvať. Myslím, že komunita ma naučila počúvať druhých ľudí. No, čudujem sa, že už dávno neboli nominovaní, a pretože si to zaslúžia. To srdce na dlani práve patrí takýmto ľuďom.